Toto je projekt, ktorý je dlhodobý, ale dnes sme chceli celej širokej verejnosti na Slovensku poukázať, že máme školský program cez Ministerstvo pôdohospodárstva a tak autenticky to ukázať hlavne proste tým rodičom, ktorí musia apelovať na tie svoje deti, aby ten školský program na tých školách využívali. Dnes sme tu kúsok od Bratislavy v Ovocnom sade, kde sme boli nazbierať jablčka, ktoré následne zanesieme potom do základnej školy pre tie deti. A hlavný message je ten, že tento projekt, čo sa týka školského programu, je projekt, ktorý je podporovaný z Európskej únie. Musím povedať, že ale gro peňazí dávame zo štátneho rozpočtu. Bavíme sa niekde na úrovni okolo zhruba 30 miliónov eur a z toho niekde do 3 miliónov je z európskych zdrojov a zvyšok, čiže 27 miliónov eur ide z štátnych peňazí, zo štátneho rozpočtu a vlastne tieto peniaze slúžia na to, aby sme poskytli pre školy a deti v základných školách, v špeciálnych školách a na materských školách, ktoré majú záujem o školský program ovocie, zelenina, mliečne výrobky. Do budúceho roka sme zaradili aj med ako taký a musím povedať, že ak mám dobré čísla, tak je zapojených vyše 5500 škôl do tohto projektu a zhruba 600 000 detí. A je úlohou Ministerstva pôdohospodárstva, samozrejme v spolupráci aj s Ministerstvom školstva a ďalšími, a je to samozrejme aj úloha celej vlády, spraviť všetko preto, aby naše deti v tých základných školách, aj stredných a tak ďalej, mali hlavne tie naše lokálne potraviny.